Ahojte, vítajte pri ďalšom videu z terénu. V tomto si niečo povieme o tom, ako monitorujeme technických škodcov v dubových porastoch, tzv. Ambróziových chrobákov. Sú to ambróziové druhy a využívame na to feromonové lapače, ktoré si za chvíľu ukážeme. Takže poďme na to. A sú to takéto lievikové lapače typu Lindgren, do ktorých umiestnime odparník. Toto sú odparníky. A čo je dôležité, že sú s obsahom etanolu. Práve etanol je tá látka, ktorá láka tieto druhy, pretože napadajú teda buď vyťažené drevo, alebo nejakým spôsobom stresované stromy. A tie emitujú do prostredia množstvo tzv. Prírodzených alebo primárnych atraktantov a jedný z nich je aj etanol. Takže tieto druhy nikdy nenapadajú zdravé stromy, ale nejakým spôsobom stresované stromy alebo teda drevo už vyťažené na skladoch. Ešte si niečo povieme o tejto ploche, pretože práve v roku 2010 sme tu objavili ako prvý na Slovensku tzv. Drvinárika čierneho, Xylosandrus germanus, a odtedy stále tu monitorujeme tieto druhy a zistili sme, že jeho početnosť tu prudko narastla a doslova vytlačil naše pôvodné druhy týchto ambróziových škodcov a stal sa tu dominantným. Môžeme vidieť, otočím kameru, môžeme vidieť, že stromy sú ešte bez listov, pretože je polovica marca a to je práve doba, kedy už sa vnadia tieto lapače na tieto ambróziové druhy, pretože typické pre nich je, že sa roja veľmi skoro, už v podstate aj v marci, keď teplota vystúpi na viac ako 15 stupňov. Tuto máme ešte ďalší typ lapača s takým našim typom odparníka, kde máme taktiež lekárenský etanol. Je to v podstate taká bomba etanolová a porovnávame takýto extrémny výpar s tými odparníkmi, ktoré ste videli tam nižšie. Týchto ploch tu máme niekoľko a teda za takéto dlhodobé pozorovania potom z toho spravíme vedeckú štúdiu. Takže ak sa vám takéto podobné videá z terénu páčia, dajte nám vedieť, dajte nám like, odber a vidíme sa pri niektorom z ďalších videí. Majte sa. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.